Úspech a dosiahnutie vytúženej zmeny nie je náhoda. Je výsledkom toho, čo si človek denne pripomína, ako myslí a čo opakovane robí. Haló, zdravím ťa. Volám sa Branislav Falát. Cítiš, že chceš vo svojom živote niečo zmeniť, ale potrebuješ niečo, čo ti bude každý deň pripomínať tvoj smer. Práve preto som vytvoril pre teba bezplatný kalendár na celý rok. Každý deň v ňom nájdeš jednu myšlienku, jednu malú úlohu, ktorá ti pomôže zostať na tvojej správnej ceste. Je to jednoduchý spôsob, ako počas roka nezabudnúť, kam chceš ísť. Pretože veľké a trvalé zmeny nevznikajú za jeden deň. Kým sa staneš, závisí od toho, na čo myslíš, kam smeruješ a aké zásady denne dodržiavaš a na čom pracuješ. Je to investícia do seba, ktorú urobíš už dnes a ktorá ti pomôže otvoriť dvere k tomu, kým sa chceš stať. Stiahni si ho, vyskúšaj. Možno práve to je ten impuls, ktorý ti doteraz chýbal na tvojej ceste. Link nájdeš v mojom bio alebo v popise tohoto príspevku. Úprimne ti prajem a verím, že ti pomôže na tvojej ceste čo najskôr dosiahnuť tvoj cieľ.